teda sexy. Milé zvolenské zelené bicykle. Prajem vám každopádne, nech vám to vydrží v čo najväčšom stave, čo najdlhšie. A aby sme sa tu všetci teda hrdo mohli na vás voziť a považovali to teda za svoju hrdosť, že v tomto meste my môžeme jazdiť na svojich bicykloch, ktoré patria všetkým. Venovali sme im nejaký ten čas, každej z nich dostalo svoje meno, teda každý z nich dostal meno, dievčatá, chlapci, a vlastne dievčatá a chlapci sa na nich budú aj voziť. Dámy, páni, nech sa páči všetci. Teraz ak sa mi toto teda podarí, lebo som priznal sa, že skúsenosti s tým až také veľké, v takomto veľkom množstve nemám. Skôrkaj trošku, no? Nie. Ale hej, tu sa má strieľať, však na krci by sa má strieľať. A takým to budeš strieľať. Ja som ešte nikdy nič nevyhral, to tiež. Párkaj, Nie, netreba hrká, to budeš strieľať bez toho. To budeš strieľať bez hrkania, ale vy chcete piču. Nepozíraj sa na štúpe. Tak nie. Netreba sa pozerať na štúpe však. Nie. Ale teraz by sa mali to. Všetky treba poobrývať, či vás odpúšť. Poklesa. Tak teda krstím vás za naše bicykle. Každý jeden. Tento tiež? On si dá, že riadne si dal. Tento nie je náš bicykel, ale on si dá. Tak to až teraz sa to rozdolo. Ty to pijú viacej. A teraz vám predsa ja teda... Nech sa páči. Čo zdravím. Môžem, keď nie na bicykli. Na bicykli sa... Viete čo, neviem sa rozhodnúť, že či sa na bicykli môže alebo nie. Ale nemôže, samozrejme.